Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Dovoľte, aby som vás privítala na dnešnej tlačovej konferencii prezidenta Konfederácie odborových zväzov Jozefa Kollára a viceprezidenta Konfederácie odborových zväzov Slavomíra Mangu. Témou dnešnej tlačovej konferencie bude minimálna mzda na rok 2015, ak sú možnosti a východiska zo strany Konfederácie. Ďalej mechanizmus úpravy sum životného minima a rovnako vám predstavíme postoj Konfederácie k dôchodkovým systémom. By som odovzdala teraz slovo pánovi prezidentovi. Sa páči. Ešte raz príjemný dobrý deň vám prajem, dámy a páni. Dnes vlastne máme aj také skoro pekné výročie. Je 10 rokov, teda zajtra bude 10 rokov od vstupu Slovenska do Európskej únie. Vlastne jediné platné referendum za existencie Slovenskej republiky bolo práve so vstupom Slovenskej republiky do Európskej únie. Občania očakávali hlavne kvalitu a zlepšenie života, samozrejme aj všetky tie výhody, ktoré nám vstup do EÚ ponúkol. V súčasnosti sa robia rôzne vyhodnotenia Slovenskej republiky počas pôsobenia 10 rokov v Európskej únii. Takisto k tomuto zaujala postoj aj Konfederácia odborových zväzov, ktorý sme prezentovali na ostatnej hospodársko-sociálnej rade a predložili sme vláde Slovenskej republiky. Je pravda, že vo veľa veciach sme sa stotožnili, ako je voľný pohyb pracovných síl, voľný pohyb tovaru, cestovanie, i keď je mierne zvýšená životná úroveň, ale predsa sme očakávali viac priblíženie sa ku krajinám, ktoré sú vyspelejšie, ako je Slovensko, to znamená hlavne v otázke celého mzdového a sociálneho zabezpečenia. Tam máme ešte stále čo dobiehať a na to, aby sme sa pomaly približovali k vyspelejším krajinám v Európskej únie, máme iba niekoľko možností. Pre nás, keď tie základné možnosti sú v tom, aby sme dostatočne a efektívne uskutočnili kolektívne vyjednávania na úrovni výrobných podnikov, ale samozrejme aj čo sa týka štátnej a verejnej správy, ale hlavne, aby sa to začalo odvíjať do dôstojného života a dôstojnej mzdy, a to vidíme aj otázku minimálnej mzdy. Minimálna mzda pre nás je stále postavením takom, že občan alebo zamestnanec, ktorý pracuje 8 hodín, za svoju prácu nemôže mať menej, ako je hranica chudoby. Už v roku 2013, keď pri vyjednávaní na minimálnu mzdu na rok 2014 sme v rámci svojej priority dôstojná práca za dôstojné mzdy a boj proti fenoménu pracujúcej chudoby predložili návrh, ktorý sa mal priblížiť vlastne prekročeniu po odvedení odvodov hranice chudoby, ktorá bola stanovená v roku 2011 Eurostatom, pretože sa vždy 2 roky dozadu stanovuje a spravili sme istý krok k priblíženiu sa tejto hranici, ale nie taký, ktorý by vlastne prekročil hranicu chudoby. Na rade predsedov odborových zväzov, Konfederácie odborových zväzov sme túto otázku prerokovali a opäť ideme do vyjednávania, hlavne s tým, že naša požiadavka je v tom, aby minimálna mzda na tento rok dosiahla výšku 399,9 eur, to znamená 400 eur, ktoré by prekročili hranicu chudoby, ktorá je stanovená na rok 2012 vo výške 346,33 eur. Nárast minimálnej mzdy oproti roku 2014 by bol o 13,6 %. Niekomu sa môže zdať tento nárast privysoký, ale zároveň musím uistiť, že sa nepribližujeme ešte ani k tým hraniciam, o ktorých hovorí Európska sociálna charta, a to je podiel minimálnej mzdy na mzde teda priemere národného hospodárstva. A musíme skonštatovať, že nízky príjem je vlastne to, čo je spojené s chudobou, a my pre týchto zamestnancov, ktorí pracujú za minimálnu mzdu, jednoducho musíme vyjednať také postavenie, aby sme z tohto príjmu ich dostali. Treba zdôrazniť, že sme jediná krajina v rámci Európskej únie, ktorá má minimálnu mzdu po odvedení odvodov nižšiu, ako je hranica chudoby stanovená v tej ktorej krajine.
aj krajiny, ktoré zaostávajú za nami, čo sa týka výšky minimálnej mzdy, tak aj tak majú tú minimálnu mzdu vyššiu, ako je stanovená hranica chudoby v tej krajine. A je to jedno, či sa jedná o Rumunsko, Bulharsko alebo o niektoré vyspelé krajiny. Takže tento variant predložíme na rokovaní s Ministerstvom práce. Samozrejme, predtým prebehne asi to povinné kolo, ktoré prebieha každý rok v zmysle nariadenia vlády o výške minimálnej mzdy, a to je najprv pokus dosiahnuť dohodu s zamestnávateľmi, čiže s Asociáciou zamestnávateľských zväzov a s Republikou Úniou zamestnávateľov. Podľa našich skúseností predpokladám, že k dohode nepríde, i keď argument, ktorý bol minulýkrát používaný zo strany zamestnávateľov na každom jednom rokovaní, na každom jednom stretnutí, že výška minimálnej mzdy alebo zdvihnutie minimálnej mzdy spôsobí prepúšťanie zamestnancov, tých, ktorí pracujú na minimálnej mzde, tak sme nezaregistrovali ani jeden jediný prípad taký, ktorý by prepúštenie toho zamestnanca bolo zdôvodnené tým, že narastla minimálna mzda. Ten argument myslím, že bol účelový a predpokladám, že takto budú pokračovať aj v tomto roku. Na druhej strane tu nie je len pomoc zamestnancom, ja si stále myslím, a sme o tom presvedčení aj Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republiky, že je tu istá eliminácia šedej ekonomiky. Nikto vám to nedá na papier, nikto vám nepotvrdí, že svoj príjem má zložený z dvoch zložiek, že má zložený z minimálnej mzdy a potom niečo, čo dostane priamo na ruku, z ktorého nie sú odvody kvôli tomu, že veľa zamestnávateľov, hlavne v terciálnej sfére a sekundárnych službách a to vypláca zamestnancov na ruku, na čierno kvôli zníženiu si odvodov a daní. I toto je taký krok, ako zabrániť tejto šedej ekonomike, nehovoriac o tom, že každé jedno zvýšenie miest nám oživuje ekonomiku, je domáca spotreba sa zvyšuje, pretože toto je príjmová skupina ľudí, ktorí tieto peniaze nebudú šetriť ani nebudú odvádzať do daňových rajov, ale jednoducho ich v tejto republike spotrebujú, pretože vieme, čo vlastne zo 400 eur si môže v hrubom, keď hovorím, čo si môže dovoliť a čo kúpiť. Takže toto je náš návrh k minimálnej mzde. Čo sa týka postoja alebo mechanizmu k životnému minimu, Konfederácia svoje stanovisko už prezentovala aj na hospodársko-sociálnej rade, vtedy, keď sme sa bavili o zmene zákona, respektíve zablokovanie zákona, že v prípade deflácie by sa životné minimum neznižovalo. My už pri prijímaní zákona, ktoré stanovalo výšku životného minima, Konfederácia upozorňovala na to a nesúhlasila s takýmto návrhom, pretože to bol vyslovene nesystémový krok, akým spôsobom sa výška životného minima vyrátala. Vlastne teraz sa to prejavuje, že pri možnej deflácii by sa dokonca mohol znižovať životné minimum. Životné minimum by nám malo niečo zabezpečovať, ale na životné minimum je naviazaných ďalších 40 dávok, ktoré vlastne sú pre nízkopríjmové alebo mladé rodiny, nízkopríjmové rodiny, či je to rodičovský príspevok a ostatné štátne a sociálne dávky. Takže i na hospodársko-sociálnej rade sme navrhli, že by sa tento mechanizmus úprav sum životného minima nemal odvíjať iba koeficientu rastu životných nákladov nízkopríjmových domácností, ale mal by byť naviazaný na niekoľko možných indikátorov, určite na priemernú mzdu v hospodárstve a odporúčali sme hľadať aj iné indikátory tak, aby sme mohli skonštatovať, že životné minimum u nás spĺňa to, čo by spĺňať malo. V žiadnom prípade nemôžeme dopustiť, aby mladé rodiny, pre ktoré rodinné dávky predstavujú podstatnú časť ich príjmov, aby ešte im klesala životná úroveň. Pri samotnom vyhodnotení toho, že vlastne máme momentálne defláciu a my pre tieto nízkové príjmové skupiny sledujeme takých 5 základných ukazovateľov, ako sú potraviny, bývanie, doprava, vzdelávanie a zdravotníctvo. A keď sme si troška rozobrali aj to, čo hovorí štatistika a treba je pokles na doprave, tak sme zistili, že ten pokles, treba to, čo sa vykazuje štatisticky v doprave, je zložený z viacerých podskupín, ktoré na život bežnej rodiny majú úplne iný dopad,
pretože napríklad, keď už by sme len zobrali tú dopravu, tak zrastli ceny dopravných služieb o 0,3%, iných dopravných služieb o 0,8%, to znamená, že nikomu neklesol cenu lístkov a autobusu, alebo vlaku, alebo mestskej hromadnej doprave, ale keďže je aj cena auta zarátaná do dopravy ako takého celku a ceny aut, hlavne akciových cien sú do tohto zahrnutí, tak máme pokles v doprave. Určite sa to netýka mladých rodín alebo rodín s nízkymi príjmami, že by oni mali obrovskú výhodu v toho, že auto je o 34 000 lacnejšie, že je tam cena, ale do štatistiky sa to zahrnulo. To isté je aj pri rôznych tovaroch a službách. Zrastli ceny osobnej starostlivosti, sociálnych služieb o 0,2%, úhradu za stravu v jedálniach pre dôchodcov o 0,2%, zdravotné poistenie o 0,1%. Ale pokles cien bol iba v poistení, kde sa znížili ceny, dokonca do toho zarátali aj havarijné poistenie za motorové vozidlo a máme už celé štatistiky, že je tam pokles, lebo tam to kleslo 0,8. Znova sa to netýka tých nízkopríjmových. Čiže aj to, keď sa hovorí, že je deflácia, alebo sa blížime k deflácii, alebo minimálnej inflácii 0,8 pre nízkopríjmové skupiny obyvateľstva tieto rodiny, tak životné náklady im stále rastú. Takže aj z tohto dôvodu sme vlastne požadovali na to Ministerstvo práce, aby sa vytvorila pracovná skupina, aby sme hľadali indikátory také, ktoré by pravdivo odzrkadľovali rast životných nákladov spoločnosti a týchto nízkopríjmových skupín a vlastne tým aj iniciovali novelizáciu tohto zákona, to je zákon, ktorý bol prijatý ešte v predchádzajúcom období vlády pani Ivety Radičovej. Takže on už je dosť ten zákon starý a jednoducho aj s ním treba niečo urobiť a je to taká naša ambícia v najbližšom období. Treťou vec, o ktorej sme rokovali na Rade predsedov a ktorá je pre nás veľmi dôležitá a podstatná a takisto súvisí s dôstojným životom, tak je aj dôchodkové systémy, ktoré sú v Slovenskej republiky. Zachytil som v poslednom období, že by sa malo o dôchodkových systémov viac diskutovať. My sme túto diskusiu rozbehli už začiatkom tohto roka, kde sme robili matematické stretnutia zástupcov odborových zväzov, kde sme vlastne diskutovali o tom, čo je dobré, čo je zlé súčasných dôchodkových systémov. Dokonca sme pripravili analýzy, ktoré neboli jednostranné, bola pripravená analýza s zástupcom Ministerstva práce, sociálnych vecí, rodiny, ďalej zo súkromného sektora k druhému pilieru a dvomi našimi kolegovami, ktorí takisto spracovali analýzy, ako náš dôchodkový systém momentálne funguje, nefunguje a hlavne, čo nás čaká od roku 2016. Málo kto si uvedomil, že pri prijatí predchádzajúceho zákona a úpravy strednodobého dožitia od roku 2016 sa nám bez toho, že by bola o tom nejaká širokodiahla diskusia, sa nám predĺžuje odchod veku do dôchodku a dokonca začne klesať aj, respektíve zásluhovosť sa bude strácať a bude stúpať solidarita, pretože mzdový osobný vôd bude každý rok klesať pri každom jednom neskoršom odchode do dôchodku od roku 2016 a je tu nielen obava, ale je predpoklad, že ak by to takto pokračovalo, tak generácia, ktorá dneska okolo 40 rokov a menej, čiže aj naše deti alebo proste mladšia, tak sa môže stať, že bude pracovať do 70 rokov s veľmi nízkym dôchodkom. Veľmi radi by sme zmenili celý tento systém. Nechcem, ale asi ho použijem, jeden taký výrok, ktorý povedal môj kolega teraz na zjazde Českomoravskej konfederácie odborových zväzov. Je to nový predseda Českomoravskej konfederácie odborových zväzov Jozef Šedula, ktorý pri vystúpení po premiérovi Sobotkovi na celý dôchodkový systém, ktorý je obdobný ako u nás, pretože tieto vlády sa radili medzi sebou, či to bol Mihál, alebo či to bol predtým Kaník a Nečasová vláda, takže tento systém máme podobný a on povedal, že bude požadovať od vlády príplatok ďalší za odvoz mŕtvoly z pracoviska. On to povedal morbidne, ale je to dané tým, že ozaj v takomto systéme by ľudia pracovali do 70 rokov a vieme, aj keď sa nám zdravotníctvo skvalitňuje, čo sa týka liekov a čo sa týka
liečení, tak ešte stále nesahujeme ten vek, ktorý je strednodobého dožitia v rámci EÚ a máme v tom prípade ešte čo doháňať. Preto my navrhujeme niekoľko zmien v tomto dôchodkovom systéme. Chceme obnoviť tripartitné riadenie sociálnej poisťovne tak, aby znova sa vrátilo do systému, kedy najlepšie sociálna poisťovňa fungovala a predchádzalo sa rôznym možným, chcem teraz povedať nejakému zneužitiu, ale takej kontroly 3 stupňov. Ďalej chceme ukončiť presovanie prostriedkov z jednotlivých poistných fondov. Je nám aj úrazové poistenie, veľmi dobre vieme, že vlastne do poistných fondov, do ktorých sa odvádza, tak nakoniec sa vždy preleje čo najväčší počet do dôchodkového, pretože inak sa dopláca zo štátneho rozpočtu, ale budeme musieť aj tu nájsť správny mechanizmus na to, aby z týchto fondov úrazové poistenie má tvoriť úplne niečo iné. Mali by sme robiť prevenciu, rekondičné pobyty pre tých ľudí, ktorí pracujú v kategóriách 3. a 4. že v tých rizikovom systéme a nie na to, aby sa to len do dôchodkového piliera, teda systému prelievalo. Ďalej by sme chceli výraznejšie uplatňovať princíp zásluhovosti v priebežne financovanom systéme, a to zmenou alebo modifikáciu spôsobu výpočtu dôchodkovej dávky, aby sa odstránili deformácie pri výpočte dôchodku. Ďalej stanovenie priemernej miery solidarity pri určovaní pravidiel pre výpočet dôchodkových dávok. Rovnostárstvo a príliš vysoká miera solidarity demotivujú takisto aj tie vyššie príjmové skupiny. Predĺženie povinnej doby poistenia pre vznik nároku na starobný dôchodok aspoň na 25 rokov. Sme jediná krajina v Európskej únie, ktorá má 15 rokov odrobenia a už si môže požadovať starobný dôchodok, a keď chceme hovoriť do budúcna aj o minimálnom dôchodku, tak predsa by mal byť nejaký dlhší vek od platenia poistného do dôchodkových systémov. Pre nás je ale veľmi podstatné aj umožniť ženám odchod do predčasného starobného dôchodku skôr ako 2 roky pred dovršením dôchodkového veku bez krátenia dávky, vzhľadom na to, že predĺžovanie ich dôchodkového veku predstavuje v prvej etape zvýšenie odchodu do dôchodku 5 až 9 rokov. Ďalšie zvyšovanie dôchodkového veku žien odložiť do roku 2034, keď sa ukončí súčasný proces zvyšovania dôchodkového veku žien. Viete, že sa to posúvalo do tej hranice zrovnoprávnenia s mužmi do 62 rokov. Má to takéto vyrovnávanie prebehnúť až do toho roku, som povedal 2024, prepáčte. A vlastne potom možnosť o tomto rozprávať ďalej a čo s tým. Takisto odložiť ďalšie zvyšovanie dôchodkového veku, kým priemerný vek dožitia v Slovenskej republike nedosiahne takú úroveň, aká je v tých členských štátoch EÚ, kde už zvýšili alebo zvyšujú dôchodkový vek nad úroveň 62 rokov. Ďalej by sme chceli upraviť vek odchodu do dôchodku pre vybrané skupiny zamestnancov, a hlavne pracujúci v karcinogénnom prostredí, čiže v 3. a 4. kategórii zdravotného rizika. A takisto rozprúdiť aj diskusiu o stanovení minimálneho dôchodku občanov, ale pri splnení zákonom stanovených podmienok prídavok dôchodku do minimálnej výšky dávky stanovenej zákonom financovať zo štátneho rozpočtu, čiže nie z priebežne kapitálového prvého piliera, ale doplatkom zo štátneho rozpočtu. Čo sa týka zrušenia druhého piliera, je to otázka, ktorá je veľmi ešte stále citlivá, ale ona je citlivá politicky, nie je citlivá dopadom na prvý dôchodkový pilier a na celkové na dôchodkové systémy, pretože druhý pilier, to vidíte aj sami, včera znova bola istá diskusia, ktorá sa okolo druhého piliera odkupovať, neodkupovať, neprináša absolútne to, čo bolo kedysi rozprávané, a hlavne keď sa robil nábor na druhého piliera, pretože dneska vlastne z 1 eura 40 centov dostáva poistenec, 60 centov zostáva správcovskej spoločnosti, čiže ten efekt je veľmi minimálny. Prišli na to už okolité krajiny, dokonca krajiny vyspelé s veľmi sociálnym cítením, ako je Švédsko, zrušili to Maďari, rušia to Poliaci. V Čechách to bude zrušené, i keď musia urobiť opatrenia, ale samo od seba, pretože majú
v zákone dané tak, že musí byť minimálne 50 000 poistencov dôchodkovej spoločnosti na to, aby mohla fungovať ďalej do konca roku 2014. V súčasnosti majú 80 000 vo všetkých tých možných správcovských spoločnostiach, čiže tamto zanikne aj samé od seba, čo avizoval aj predseda vlády pán Sobotka, že od roku 2015 to rušia. To sú také základné tézy, ale tá najzákladnejšia je tá, a ja myslím, že raz príde vôľa na to, aby sa aj dohodli politické strany medzi sebou, že chceme v prípade toho, že by bola veľká, široká diskusia, pretože netvrdím, že my sme teraz objavili Ameriku a sú to najlepšie kroky, ktoré sa dajú robiť v dôchodkovom systéme, ale z nášho pohľadu sú to najdôležitejšie kroky, ale aby bol tento zákon prijatý ústavným zákonom o dôchodkovom systéme. Predsa celý ten systém je zlý preto, lebo každá nová vláda, ktorá prišla, hľadala nový spôsob, ako naplňať financiami túto jednu kapitolu, potom prišlo ďalšej zmene a nestabilita takýchto dôchodkových systémov vlastne privádza celý ten prvý priebežný pilier k tomu, teda, že stále musí byť dotovaný zo štátneho rozpočtu, je tam nedostatok peňazí a podľa ekonómov a odborníkov, keď príde k celej tej ešte geografickej zmene do roku 2050, tak to bude ďaleko horšie. Možno, že som rozprával dlho, ale chcel som na úvod vás informovať o týchto základných našich tézach. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem pekne. Pán viceprezident, máte Ja by som využil to, že mám teraz krásne kreovaný hlas. Bojoval som 4 dní z výrozov, zatiaľ menej úspešne. Čo sa týka tej minimálnej mzdy, celé tie údaje a tie čísla treba vnímať ako určitý proces, lebo sa vždy vyskytnú také onaké čísla. A my to máme rozfazované svojej taktike a svojom prístupe, keby som to mal tak nazvať, na krátkodobý, strednodobý a dlhodobý horizont. Ten krátkodobý horizont je o tom, čo rozprával pán prezident. Pre ten rok, ktorý príde, chceme dosiahnuť taký stav minimálnej mzdy, aby bola nad úrovňou hranice chudoby. Keď píšete o hranice chudoby, je to 346 eur čistom, prosím. Lebo častokrát sa stretávam s tým, že dáte bruto a neto, sa motá troška dohromady. Ja vás nechcem poučovať, len by som bol rád, aby ste to videli. Preto aj keď prezident hovorí, že sme hlboko pod hranicou chudoby v prípade 352, keď to očistíte od vody, tak ste na 319 v čistom. Čiže 319 v čistom treba porovnať s 346. Toto si treba uvedomiť. A my potrebujeme tú minimálnu mzdu dostať. Tam to nie je samoučelovo. To je o tom, aby tí ľudia skutočne mohli slušne žiť. Zdôrazňujeme sociálny rozmer tej minimálnej mzdy a ostatných dávok, ktoré sa na ňu naväzujú. Čiže keď hovorím o tom krátkodobom, je to tých 346 strednodobý horizont. Povedzme aj politický horizont. Je to do roku 2016, ja to hovorím veľmi otvorene. Boli by sme veľmi radi, keby sa nám podarilo dosiahnuť stav, aby minimálna mzda reprezentovala, teraz je troška taftológie, vy mi to odpustíte, minimálne 50% priemernej hrubej mzdy v národnom hospodárstve. Dlhodobý cieľ, vidíme to v tých 60, čiže štandard vo vyspelých štátoch Európskej 28. Čiže toto je taká sekvencia, keď o tom hovoríme, lebo častokrát hovoríme nereálne, je to reálne. Spomeňte si, keď sme tak 2 roky dozadu hovorili, že minimálna mzda bude 352 eur. By ste sa na nás dívali ako na Marťanov. A je tu, aj Málové je ešte stále. Jak hovorí prezident, krok správnym smerom, ale krátky. My sme očakávali, že bude dlhší a tá ambícia tu bude stále, lebo toto vedenie konfederácie hlavne chce bojovať s chudobou pracujúcich. Tí, ktorí pracujú, musia mať dôstojný život, dôstojnú mzdu. Takto vo svete funguje. Ak nás niekto napáda, že znižujeme týmto konkurencieschopnosť a neviem ďalšie veci, to sú nezmysly a tí ľudia sa vyhýbajú priamému dialogu. Konkurencieschopnosť je hlavne o surovinách a o energiách. To je každý človek, ktorý má základné ekonomické vzdelanie. A robiť si konkurencieschopnosť na úkor toho, že nechcem tým, čo sú okolo mňa, pridať, to nie je férové a ani to nemá jasnú perspektívu a dobrú perspektívu, hlavne dobrú perspektívu. To je k tej minimálnej mzde. Čiže
Takto to máme rozfazované, takto to vnímame tú minimálnu mzdu. A ešte by som asi jednu myšlienku k dôchodkovým systémom. Vy viete, že ústredným problémom v súčasnosti je druhý pilier. O druhom pilieri sa málo diskutuje, málo ľudia o ňom vedia, prijímajú sa zásadné rozhodnutia, bez toho, že by boli ľudia o tom informovaní. To nie je dobré. Ak druhý pilier je nastavený tak, že čiastočne viedá prvý pilier a štát musí saturovať ten prvý pilier dodatočnými dávkami, nie je to možné robiť dlhodobo. Do druhého piliera sme natiahli 1,5 milióna ľudí. Vy poznáte tú známú myšlienku, že najúspešnejší Jozef bol nejaký gynekolog od Rožňavy, alebo ktorý tam nahnal najviac ľudí. A pritom ekonomicky si vieme prepočítať, že druhý pilier, áno, on má svoju logiku, má svoje ratio, ale vyhovuje tomu, kto má vek do 40 rokov a kto má mesačný príjem minimálne 1300 eur. Ukážte mi, koľko z tých 1,5 milióna ľudí, ktorí sú teraz v tom druhom pilieri zabetonovaní, ktorí splnia tieto požiadavky. A hlavný problém je tom, ako sa s týmto vyrovnať. To nie je otázka zrušiť, nezrušiť, alebo my hovoríme, áno, diskutujme o tom, hľadajme riešenia. Druhý pilier vám nerieši otázku starnutia, ak častokrát sme zavádzali. Nie je to pravda. Nie je to pravda, my hľadáme efektívne formy, ako to zvládnuť. A druhá vec, treba ešte, na čo by som vás chcel upozorniť, pozrite sa na článok 39 Ústavy Slovenskej republiky. Ona tento štát k niečomu zaväzuje. A ja mám častokrát pocit, že keď hovoríme o druhom pilieri, ako by sa štát zdával svoje povinnosti, ktoré mu ukladá ústava. Takže treba tieto veci domýšľať dokonca, nevidieť len ten začiatok, nech vyťahovať niektoré veci ako problémy, len jednotlivé, treba to chápať komplexne. Ak my hovoríme tým partnerom okolo nás, s ktorými kooperujeme v tejto oblasti, máme zásadnú požiadavku. Ja by som bol rád, keby sa nestratila, tu zdôrazní prezident ako prvú. Chceme participovať na subjektoch, ktoré rozhodujú v dôchodkovom systéme reálne. Ak si niekto reálne platí, ako hovoríte správne, tak by mal mať aj reálny vplyv na to, ako sú tie peniaze používané. A do budúcna, aký budú mať efekt. Táto požiadavka je zásadná z nášho pohľadu. Hovoríme o tom, že, prepáčte, jodlujeme Amanda Lírova, ale snažím sa to už zakončiť, že hovoríme, že ten systém musí byť otvorený. Najvyššie, ak prijímame zásadné opatrenia, tu sa dohadujeme otvárať, nie? No samozrejme, že viete, v tej demokracii je to vždy o tej dobrovoľnosti. O tom, že keď niekde vstúpim, mal by som mať možnosť aj vystúpiť. Ale ak vám zabetonujem, poviem vám 1040 rokov, alebo koľko, ja teraz troška tvrdnem, nevystúpi z tohto systému, alebo len za takýchto a takýchto podmienok, ktoré sú vyložené nevýhodné pre teba. Toto nie je cesta asi správnym smerom. Čiže tam rad celých problémov. Vy by ste mali byť priebežne informovaní o tom, aký je stav, koľko v danom momente, keď ti spravím flash, by si dostával dôchodok, keby som ti mal vyplácať anuitu. Dnes máme anuitu vypočítanú niekde na 15-16 eur mesačne. No o čom to je? Čiže ak chceme niečo systémovo ošetriť, treba to dodiskutovať, nepríjmať a priorné, politické, nechcem už hovoriť o ideologické opatrenia a kroky, a skutočne zvažovať tú racionalitu a v konečnom dôsledku sa to musí v dobrom obrátiť, nechcem povedať, musí zase používať taký, malo by sa to v dobrom obrátiť vo vzťahu k tomu človeku, aby mohol dôstojne žiť. Asi toľko, Martina. Ďakujem pekne.